vyvíjal podobným spôsobom, ale rozhodovalo už to, že sme mali tú psychickú pohodu lepšiu. A boli sme lepší celý zápas. Dá sa povedať, že aj včera sme boli lepší celý zápas, ale mali to šťastie a tie vylúčenia nás proste... Áno, to vás zrážalo, pretože v podstate všetky góly dávali v presilovkách. Všetkých 6 gólov za tie 2 zápasy boli vlastne po faule našom. Čiže na to sme doplatili a my sme sa snažili hrať disciplinovanejšie. Nevyužili ste tú dlhú presilovku 5-3, kde sa to mohlo zlomiť, ale potom prišiel taký celkom šťastný gól. Ten nám dosť veľmi dnes pomohol, lebo tým pádom sa už ten zápas, už sme ho len dotiahli do konca. Ani Banská sa o niečo extra nepokúšala už. Zlomový definitívne pre ich psychiku bol asi ten nástup do tretej tretiny, kde ste hneď dali gól a už bolo asi jasné, že ani 5 gólov tu nedajú. Áno, to bolo určite najpodstatnejšie. Osobne dobrý strelecký deň, si to vybral na správny čas, vtedy keď to treba? No snažil som sa, nechal som tam všetko do seba a prišli aj tie góly, takže som rád. V konečnom dôsledku sú aj tak ale spokojní zatiaľ oni, pretože prišli po jedno víťazstvo, to majú, teraz musíte im to vrátiť rovnakou kartou. Keď budeme hrať minimálne tak ako dnes, čo ešte tiež sa dá zlepšiť, aj tie vylúčenia, tak myslím si, že máme na nich, aby sme urobili aj obidve zápasy. No technicky korčuliarsky ste určite lepší ako oni, chcete len poctivo korčulovať a trošku ich rozťahať, aby nehrali stále ten svoj zatiahnutý systém. Jednoznačne sme fyzicky o niečo lepší, oni to hrajú takticky, vedia sa spoľahnúť, môžu sa spoľahnúť aj na brankára, ktorý je fakt kvalitný, ale tak my musíme bojovať. Trošku myslíš, že